Strana Za ľudí na vláde vetovala nákup ruskej vakcíny Sputnik, keďže nie je ešte stále zaregistrovaná Európskou lekárskou komorou. Veronika Remišová za to schytala kritiku zo všetkých strán. Matovič ju nazval pyšnou princeznou Krasomilou, ktorá zakázala ľuďom spievať. Remišová je podľa neho nezodpovedná populistka, ktorá chce byť chvíľku pekná pred kamerami a ide jej o percentíčka. Ku kritike sa pridal aj Fico, ktorý Remišovú nazval bláznivou ženskou, Šorešovým dieťaťom a rusofóbkou. No a napokon Matovič vyhlásil, že kým on tajne vybavil u Rusov 2 milióny vakcín, tak Krasomila Remišová je Pilát, ktorý si umýva ruky. Ja už ani neviem, kto čo je tu toľko, šeličoho... To je v rozprávke. V rozprávke, no. No. Ale... Viete, čo sa mne na tom najviac páčilo? Nie. Že tajne vybavil. Lebo ja mám takú predstavivosť a ja som si tak predstavila, že sedia za tým stolom, tak kde v Rusku, hej, veľkým, a on tak zavolá toho Putina na bok, lebo však tajne to chce vybaviť, goknu niekde a hovorí, nie, že Valodia, tipier, ty mne, i potom ja tibie, toľka 200 tisíc. A o, tak to tam jednajú. A keď sa vracajú k stolu, tak zase povie, no, kakája krasivá pagoda, solniško blestit, aby si nevšimli, že on to tajne vyjedná. Viete čo, ja jedno nechápem, že keď sme v Európskej únii, ako sme hrdí na to, že sme právoplatní členovia, tak neviem, prečo by sa máme brániť tomu, aby vakcínu schvaľovala Európska lekárska komisia. Áno, no tak veď aj zatiaľ všetky okrem teda Sputnika prešli, nie? Ale keď... Je ešte asi 15, čo čakajú. Ale z týchto, vieš, čo už fungujú, sú prejdené. Áno, ale práve o tom testovaní, keď je reč o tej korone, moderátor hovoril v televízii, môj muž sa na to díval, že sme slobodní ľudia, ako slobodní ľudia by sme mali si sami rozhodnúť, aké si slobodne vyberieme lieky. A môj muž sa rozčulil a začal teda na ňo kričať do televízie a hovoril, choď zajtra do lekárne a slobodne zjedz všetky lieky, ktoré tam majú, a ja ti to zaplatím. No tak slobodne sa môžeš rozhodnúť, keď máš rakovinu, že budeš užívať acylpirín. No, slobodne môžeš. Ale zase to je, nebude ťa bolieť hlava. V niečom by sme mohli tým Rusom trošku veriť, lebo pozrite sa na ten novičok, celkom zafungoval. Ten zafungoval, ale Putin ani novičok neužil a ani sa nedal zaočkovať. Ale je pravda, že keď ho ale z toho obvinil, tak vyzeral dosť otrávene.